Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska je to Horror Week. Prvý diel Horror Weeku. Rozhodol som tento rok robiť Horror Week ja. A ako prvé video tu máme tu Baldi's Basics. Toho samozrejme asi každý poznáte. Je to jedna z tých najlegendárnejších hier na YouTube, ktorá môže existovať. A máme tu remasterovanú edíciu. A čo som pozrel na trailer, je tam strašne veľa vecí. Keby si počuli vržené mi stovička, hej, nestiažujte, ja viem, nestiažujte sa mi, prosím o to. Takže ideme si to zahrať. Budem rád, keď dáte like, odber, že dávam play. Let's go. OK, warning, Baldi's Basic Classic is a remastered horror game. Ja viem, že to nie je educational software, to mi až teraz hovoríte, tak som smutný strašne. It contains some flashing images, jump scares, loud noises. Môže byť nepríjemné pre takých hráčov, hej? Dobre, presne button, dávam enter. Oh. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me! Yes, super. Version 1.1. Basically games. OK, play. A ja som si všimol, že to má... toto. Že to je takto v štvorčeku. To nie je dobré asi. Nevadí. Ja viem, ako sa to hraje. Idem rovno play. Party style. All the items are wrapped up and shuffled around. Who knows what's inside? Nie, počkaj, nie. Classic style. OK, poviem classic style. High scores Baldi, no jasne. Fun settings, free run. Ne, poviem normálne, hotovo. Už tam mi to lovuje. Kámo, to je prvýkrát v živote hraje asi. Serus ty. Pandilok. To je kámo ako... Tá hudba je strašne disturbujúca. Moje server, ideme rovno do prvej triedy. OK, rules. Ja som sa ako zavrali dvere. Dobre, nemôžeme behať, nemôžeme nejakú máme ísť do nejakých miestností asi. Nemáme šikanovať, nemáme piť. Nemáme, keď sme po škole, nemáme ísť head. Proste nemáme porušiť pravidla. Dobre sa dávame zavru. Map. More map. Ten zvuk je vždycky nuzný. 1 minus 0. Math. Answer the 3 questions. I can't believe it. You're a good one. Problem. Yes, kámo. Budem primyslieť príklady. You exist? Ja? You did great. Come here and get your prize. Hej, prize, daj prize. Dávaj! Kámo, keď aj tak bolo hráne škole, daj mi viac peniazí. Zbijem. When you find something you can use it on, use the item button on the object with the quarter selected. Okay, idem sem. That's how you use items, you know. Baldi says you can't hide from... OK, ideme. 2 plus 5, to je 7. 2 minus 5. To je minus 3. You got it. Problem 3 times divided by equals. Opa. Tak toto je. Opa. Tam je. Nesmie chytiť ten riaditeľ. Och nie, sweep. Ok, dáme sa staminometer. Trieda, ale musím sa dostať do jakej triedy okamžite. Kde sme? Neviem, potrebujem notebook nájsť. Nie.
Dobre, tam je jeden typek, ktorý neviem čo robí. Čo je toto? No entering school faculty, only rooms in the Fakt, halls. 15 seconds. Ma zabil. V živote som to nehral, videl som niekoľko gameplayov, ale nikdy som to nehral proste. Alebo raz som možno na mobile niekedy, keď som mal možno neviem 5 rokov. Surprise! A shiny quarter. Just click Dobre. on it. 1 minus 6, to je minus 5. Minus. Good one. Ešte zrejme na matika, ale proste logika. Hopa tak. Má jak paprika, má jak kapia ten jeho úsmev. Je tam, takže ja budem musieť ísť sem. Ja si musím, tu nemôžem ísť, lebo to má chytí na riaditeľko. Nie, toto nie. Nie, ty nie, vypadni. Dobre, dobre. To čo tam je Nokia? School Fashion, to nemôžem ísť. Je za mnou. O, penieži. Idem sem. Neviem, čo mám tu panky. 10. 13. Čo ti peče? Dobrý deň. Kamo? recyklovať jedlo. OK. Dajím peniaze. Či teda... drink. Ty kokos, ten rýchly. Čekám. Dobre, ideme na triedy. On je tu. 5. 6 minus 4, to je 2. 3, ja neviem, toto tam dám. Tak som predal, on je tam. On tu hneď. Nemôžem ísť. No dostane. Je to... O, dobre. Dobre. Nedostaneš ma. Ma chytil. To čo bolo. Dobre, tretí pokus rada darmo na Steam, keďže tak to chcete, hej. Majte vypleskam. Začala škola, takže sme všetci. I can't believe it. You're incredible. You got it. Problem 3. I can't believe it. You're incredible. Myslím, že tu... Vlastne to je, ale to tiež neviem. Takže môžem nalákať na dvere, ktoré otvorím. Teraz príde sem. Takže poču. Aj toto počuje. Nebehám. To čo tam je ponožka? Burrito? Ja tu stojím len. Dobre, musím rýchlo. Rýchlo. Dobre. 3. 10. Dobre. Nožnice. Kde sú mi nožnice? Dobre, nabijam si staminu. A počítam príklady. Utekám. Ešte rýchlo. Nebehám. Kľud. Tam sa. A na chvíľku zastavím. No running in the halls. 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Dobil by som ťa. A tu ide chytiť ten zelený... To čo tam je? Nebehám na chodbách. 5 plus 6, to je 11.
1 minus 4 to je minus 3. 32. Dobre, mám 5 zo 7. Neviem, čo som jej safety scissors, to akože mám dokop bonusy. To je bully. Ty kokos, čakaj. Ne. Modný nemám. Kámo, ja hovorím, že to je slepa. Nie, to nebude, nie je to slepa. Ty si kokos! Ďakujem. OK, teraz sme na začiatku. Mám 5 z 7. Musím sem. Supplies nemôžem ísť. Ja to nalákam. Ja som v koncu! Tak, dobre. Čo je toto? Oh, hi. Welcome. Ja sa bavím, že proste... Now it's time for good one. Nechcem tieto videá mali... Great job. Moje average asi video dĺžka je neviem 20 minút asi. You did great. Neviem, možno, že by som zrobil video po A 20 minút. shiny quarter. To je neskutočné. Click on it. Proste ja... Problem one. To zostriham tam Great na... job. Ja si to zostriham na 14 minút, aby proste to bolo pozerateľné. Koľko natáčam? Ja ho natáčam pol hodiny. Hej. To čo je... Behám. Už poznám tú mapu. Viem, že to sú school facilities. A ja neviem, jak mám použiť ten quarter, alebo to proste toto mincu, čo mám u seba. Za mnou je ten pleskač. Nožnice sa mi hodia. Päť minút, to je 4. Nie, 4. No. Presne. Čekám. To sú dve triedy. Dobre, takže pravím, ja som myslel vždycky, že celú dobu cez ľavé 0-4. To som ako prdel, hej. Run! Soda. Nechávam, čo má znamená toto. Tu. Ja proste budem hľadať po nich veci? 4 minus 7 je minus 3. A čo takú matiku som ešte nepreberal, kam, že to je ťažké na mňa. No tak... No running in the hall. Kam, yes. 15 seconds. To bol kombo, ty Detention for kokos. you. When will you learn? Máme to za chvíľku. Dobre, to... Ja som toto, takže zoberiem si toto. On je tu hneď. On je tu. Dobre. Čo mám robiť s tým?
Kámo, ja už som mal 6 zo 7. Dobre, ja si myslím, že to by už stačilo pre ukážku z tejto hry na tento horovík. Kebyže chceli vidieť celú plnú hru, ako dohrajem Baldi's Basic, tak dajte tu like, odber a keď tu bude neviem koľko 10 lajkov, tak pokúsim sa ju dohrať v ďalšom videu. Takže asi